Nerob, bo nás zastavia policajti. Dobre, zastavia. Nevedli driftovať trošku. Driftovať. Nech jak na kamione. Vedka. Chyba, ale nevyrujem. Ty tam labuťka. Hej, a to nevidno cez to. Chujová je labuťka. Čo? A tam to tá lopta. Aj také tu majú? Loptu? Hej, majú tam. Ja by som sa bala, že sa otvorí tá lopta tak. Ježiš, aj loď ide. Aj to by som brala cíku. Nastrel sa to lepšie. Marek. Čau. Je tam. Čo je? O, ako to hore vpravo? No tam, ale kam bočíš? Brána. A to až po tam ten most môžeme ísť A tam neskoro. laptička, Marek. No? Laptička. Poďte tam. Ideme po ňu. Balón. To je balón, ale nemám. Balón. Na balón. Natoč mi ho, ja sa na toto. Ale ty máš dlhšie ruky. Tak je lopta, báne balón. Poď sem. Poď sem. Počkej pomalšie, bo Ho odfúkneme. Počkej, bo ho prejdeme. A jaký bodkovaný celý balón. Jaký jazzik tu. První úlovek. a jedeme. Teda špendlík ideme. BUM! Tu ho polož do stredu. Vicky, s balónom. Teda pivo. Fuj, tu je mŕtvý kapor. Lupiči. Hej. Také. Fuj, a tu sa kúpať. Balón, stoj! A kúpe sa tu takto? Neviem. Vidíme jak v Chorvátsku 2012. Ne, nie. Leto. Inak nechcete ísť fakt do Bulharska, sú voľné miesta. Ešte 4. Táto more, ja kúkam. Predstava s nimi vida ide. Však poďte, 250 eur stojí. Ja nemôže, to je teraz Kalky voľby. dinky, 98 eur na 10. Ja najbližšie môžem až koncom. Čo? 98? Hej, kalky dinky. Autobusom, Grécko. To skade máš také. No neviem, to Juri také hovoril. Ale tak to chce ísť do Grécka, A tak chápeš? Juri, Ale aký máš búdan. ubytovanie, len správu si tam platíš a neviem čo. Čo ma kameruješ, keď ho hováram? Ja to tam pohode zaplatíš. Priznaj sa! Priznaj sa! Ale Juri, nie, že ho hováram, ale je búdan. A ty jaká cíla to tá? Na tej... Na to chcem ísť inak, na to stácie. Pôjdeme na to? Ale to je také, že nie je rozdiel sa. Nie, to vidíš, že aj deti na to chodia, tak. Pôjdeme, ale to nie tu, ale na žluté lázne. Dáme si tam pivo a večer taxík ideme. A už kúpime. Tak potom si dáme pivo. Keď to prežijeme tú hodinu na tom stať. Doping? Zaparkujem, vieš, odkiaľ. Ja by spadol. A už vráti na tom bytu. Matúš by veľa Tak sa ožral Matúš teraz. Prečo? Lebo som ti bol dobre. Máš kapu most. To teda má to ten obraz, ne? Vyšívaný. To me love. To sú životy. Tanie. Ešte aj pesnička nám ide. Jak idú, jak pálnik. Nedale mi unikli. Turbo? Hej. To kde je možné? Po bojku, tam je to žltá, to je všetko. Aha, fakt? Musíš robiť stopku, zastať a sa po... A kebyže ideš ďalej? Sme spať A tam je dole. hliadka.
Tak, Tam by si spadol, nebo tam nemáš tak. nie, tam je sklad, tam je sklad. Optimálny sklad. Ale tam stále je riadka. Tam je riadka. Hej, a bude A tam pískať. ďalej chodte, tam nebola ešte. Z tej druhej strany. Tam ideme. Povedzte ahoj do kamery. Ahoj! Ahoj. Marek. Ivik. Ivetka má piči. Čo robí? Tak zakývaj. Kokos.